Ľudia, ja vás zdravím z pláže z Karibiku a dneska chcem rozprávať o téme záhrada. Záhrada ako téma pre mužov, metaforicky povedané. Možno niektorí z vás veľmi dávno čítali knížku Iron John, Železný Jan a možno aj s psychologickým výkladom. Myslím, že sa k tomu vyjadroval David Deida alebo nejaký psychológ, si to presne nepamätám. A niekedy mi takto vychádzajú na povrch nejaké knížky alebo nejaká múdrosť, ktorú som kedysi čítal, ale možno ju nežil a bral som to skôr ako informácia. A teraz mám pocit, že niekoľko mesiacov dozadu sa mi akoby znovu otvorila táto fáza záhrada. Archetypálne sa to nazýva záhrada. Hneď vysvetlím, čo to je. Každopádne, myslím si, že mi to začalo v Peru, tesne potom, ako som mal ceremoniu s Vačumou, s kaktusom San Pedro. Záhrada archetypálne podľa tejto knižky Iron John alebo aj podľa nejakého psychologického, mýtického, podvedomého vývoja muža cez svoj život. Tento vývoj predkávajú nejaké témy alebo nejaké fázy, ktoré tento muž musí prekonať. A tých fází je množstvo. Napríklad fáza pupočná šnúra, fáza divoký muž, fáza zlaté vlasy, fáza popol, veľmi dôležitá fáza bojovník a tak ďalej. Ale fascinujúca vždycky bola pre mňa fáza záhrada. A možno som úplne tomu ani nerozumel, čo to znamená. V tejto knižke Železný Jan, Železný Honza popisuje na príbehu chlapca, ktorý prešiel, ako som už povedal, nejakým vývojom a dostal sa z kuchyne, vyšiel na záhradu. A v tejto záhrade zistil, že ho strašne nadchýnajú kvety. Že ho vlastne strašne nadchýňa krása. A že je touto krásou ako keby očarovaný. A má potrebu túto krásu nejakým spôsobom vyjadriť do sveta. A tak tento chlapec v tomto príbehu sa naučí, myslím si, že hrať na flautu alebo spievať. A potom, ako sa naučí spievať a krásne hrať a tak ďalej, tak si ho v tejto záhrade všimne dievča, ktorému potom on skladá nejaké poémy a ktorému on potom ako pije o láske a o vášni a o kráse a tak ďalej. A teraz, čo táto fáza znamená ako z pohľadu, ja neviem, moderného človeka? Z pohľadu moderného človeka vo vývoji muža to znamená, že vlastne muž objaví v sebe hodnotu alebo rozmer krásy, rozmer nejakého romantického, nejakého otvorenia srdca a že vlastne vôbec takáto kvalita je súčasťou sveta. Pretože ako muž to môže vidieť okolo seba rôzne, ako ženy majú k tomu silnejší vzťah a vidieť okolo seba kvety a estetično, ale nie každý muž to má povedzme otvorené a nie každý to muž má rozvinuté. Dosť často klasický muž je zavretý v hlave, hodne v analytickom prístupe, vo funkčnom prístupe, čo funguje, čo nie, čo je racionálne, čo je dobre, čo nie, ale že by sa venoval v nejakej fáze umeniu, alebo naučil sa hrať na nejaký nástroj, alebo nejakým spôsobom rozvíjal tieto farby slov, alebo nejaké farby srdca, alebo farby týchto energií, tak to sa moc nedieje. A začínam mať pocit, že minimálne pre mňa je to ako dôležitá fáza a že vlastne rozvíjaním tejto kvality sa vo mne ako keby otvára nová inteligencia, ktorá vidí svet očami, ktoré som predtým nevidel. Ktorá vidí múdrosť, ktorú som predtým nevidel. Pretože určitá časť srdca je samozrejme odvaha, priamosť a akcia, ale potom je tam tiež nejaká láska, krása a empatia. A bez tejto môže byť nejaké mužské fungovanie moc také jednostranné, moc tvrdé. Ale zároveň nerobme tú chybu, čo robia často ezomuži v ezosvete, že chcú byť strašne mäkkí a ženskí. Treba si zachovať svoj meč a svoj oheň, ale keď sa ako skombinuje s kvetmi a s touto krásou a s týmto, tak si myslím, že to krásne doplní a ako keby to uzavrie nejaký okruh v srdci. A potom z týchto protikladov sa môže zrodiť to nové bytie, o ktorom sa hovorí napríklad aj v alchymii. No a ako som už načrtol, tak z praktického pohľadu, čo rozvíjanie tejto krásy ako znamená, alebo tohto srdca, tejto záhrady je, že sa muž naučí nejakému nástroju. Vyberie si možno nejaký kanál svojho vyjadrovania do sveta. Bude to možno poézia, niektorý mu teraz píše, možno rád spieva, rád hovorí, naučí sa hrať na nejaký nástroj, alebo doslova začne pracovať s kmetmi v záhrade. Začne proste pracovať s krásnymi vecmi, začne pracovať viac energiou a s rozmermi srdca. Ľudia Boží, v mojom prípade, ja som sa venoval perkusiám nejakú dobu cajon džembe a to som zistil, že to sú krásne tóny ako na rozvibrovanie spodných tónov. Niekedy tomu hovorím, že to je energia hada, alebo energia proste ako spodných centier, ako divokosti, kundaliny a tak ďalej. Ale teraz mi prišlo, že sa mám naučiť melodický inštrument, nástroj.
A prvá vec, čo mi prišla pod ruku, to bola flauta indiánska z Peru z hor, ktorá je relatívne jednoduchá a som ako občas, keď mám čas, na to hrám. Ale cítim, že prichádza čas, aby som sa naučil gitaru. Keď som bol malý, tak som chodil na husle 7 rokov, ale jak som bol nejak tak ako nútený a bolo to mechanické, tak ma to nikdy nebavilo. Proste skôr som si vytvoril blok, že nikdy nebudem na husle hrať. A vždycky mi prišlo trošku divné to takto držať. Ale verím tomu, že nejaký ten prstoklad tam podvedomí je a nejak mi to prichádza, že by som sa chcel naučiť gitaru. A občas som tiež zistil, že si píšem nejaké básničky, čo ma napadnú. A ja keby zobrať z pohľadu muža tú divokú silu, čo máme v rozkroku v bruchu, tú prerážajúcu agresívnu silu, ktorá chce proste tvoriť, chce ísť za ženami a chce prerážať a tvoriť a ničiť, tak ju ako keby zdvihnúť do srdca. A to si myslím, že sa deje v tej záhrade. Že je táto sila zdvihnutá do srdca, táto vášeň. A keď si zoberete také tie archetypálne ako Rómeo, chodil pod balkón Júlie, alebo proste títo starí básnici a speváci chodili za ženami a hrali im pod balkónom po večeroch s mesiacom, s lúnou vysvietenou a spievali im nejaké pesničky alebo tvorili im nejaké básničky. I na to myslím si, že niečo strašné, ľudské, staré, archetypálne, čo sa jednak ženám páči, čo sa jednak mužom páči, vlastne hrať na inštrument, hrať na struny svojho srdca voči nejakej žene, alebo voči vnútornej žene, voči archetypálnej žene. A myslím si, že týmto ľudia zlatí, chlapi zlatí sa v nás, vo mne otvorí nejaká inteligencia, nejaká múdrosť, ktorú sme kedysi pokladali za možno zbytočnú, možno nepraktickú, možno moc ženskú, možno moc divnú, ale týmto sa vlastne stávame kompletnejšími. Takže ľudia zlatí, týmto sa s vami lúčim, Fáza, Záhrada, čus!